Daj aj ty, Petrik, aspoň ten žltý. Mist. Tak. Jak nechceš niečo iné dať konkrétne. Vlastne všetko bude lepšie, ako keby si na nejakú mapu popravde. Hej, škoda, ja som sa tešil na takú dobrú mapu. Ako to, čo si tam ty vyberal, tak to boli ako úlety. No, som tu. Čo ideme, teda? Vyhrať. Dali ste aj vy tie Dark Misty, alebo? Hej. Aj ty, Peter? Peter. Čakaj, či ja to nemám. Nemám to. Hazy reagent sa to volá. Nemám to. Také žlté. Ale ja viem, ale ja to nemám. Ani ten lacný nemáš? Daj aspoň ten šedý. Nemám ani ten. Ja som si dal oné. Ja som. Nemáš ani ten. Predpokladám, že ani Offering. Offering si ho. Takže on dal mapu zase ten PPG Peter. A dve mapy sú. Sú labáky a je one a farma. Takže buď labáky alebo farma. A podľa mňa farma. Farma je také, že to... Aj keď sa sami sa odkúver. Keď bude čím cau a bude to tá laboratóri, tak to bude ma nervy. No. Ale toľko na farme sa mi to vždy viac vidí, že tam sa dokáže skovať v tomto vobili. No nedokážeš, ak má oši ten zrak. No. Ono to je dosť ťažké. Čo si však to ako... Je to za killera, keď tam niekto schová, tak ja ho hneď vidím. Takže ako, tak aj ostatní ho musia vidieť. Také. No aj teže, no nie. Ty vidíš. Však ja ich vidím riadne. A keď ich nevidím, tak ich počujem. Však ja vidím, ako ty vidíš nás v tomto nácesku. Však ja na cesku to je o niečom iné, lebo to proste ja som myšlienkami inde. Aha, ty sa spavnul na kombajne, Peter, ty si vyhral práve. Som sa tam spavnul ja? Môže tu ísť? To je vríti. Kto je? Nurska. Ja to Nurska. Áno, vždycky na Nursku tam má. Vyzerá, že hrá za to Nursku, no. To bude rýchla hra aspoň, no čo? Musím otvoriť bedničku hore, možno tam bude kľúč a utečiem. Ona ide úplne dopreč na tom kopcie. Ja ju počujem vedľa seba, ja v tom dome. Portuje sa úplne dopreč. Také jebe jej. Za nožku by som si takedy skúsil zahrať, ale to sa vždy bojím. Ona je dobrá, jak kokot. To sme prehrali. Save hook rescue. Späť to. Jej. Jeluš sa ako? Jebe ti, však ma naháňa. Že či sa healujem, to je kokot. Si si istý, že sa s ním naháňaš? Hej. Cez pole bežím. Ste bežali normálne meter predo mnou. To oni ju buffli tú Nursku, alebo čo sa deje? Lebo za normálne okolnosti tá Nurska nemá šancu dobehnúť, ty kokot. Nestíhaš. A, možno. Chápeš? Veď si hovorím, že má zrak ten týpek. Hej? Videl si? Debka, ty vysíš? Chúlec. Až to na haku? Videl som. Počúvaj, on ma trafil cez strom. Nezazuj ho, on ma tu závesí teraz. Ja neviem. Vy ste normálne nerozmýšľajúci. To, kto ťa zhodil, Jakub? Ja neviem, ten druhý. Mata sa tu dookola. Jasné, že ide ku mne tá štetka vyjebala. To sa celkom hodí, keďže.
Treba ťa hnúť braňu, či máš salka? Ja sa hýlnem. To ona sa normálne portuje jak polovo, kurva, to sa nedá hrať. To je GG asi. Ťažko žiť ľahko. Portuje sa k tebe, Peter. Ako ma mohla vidieť z celú mapu, že som v poli a portne sa kúbne? No, tak ako to je také všelijaké, no. A, len je dobrá. Nejaký fiťak. Teda uvidíme podľa, samozrejme, levelu, jak to bude nejaká 20-ka a normálne bude mať jeden. Kto to je? Ide po ňom. Čo? Pekne veter. Ja som stretol Lenku, ak si tam čupí. Ja som sa skalol. To som nebol ja, ale ako pôvoda. Nie? Ty nehráš na tú Leuka? Hrám, hrám, hrám. Oba ja za ňu hrajem. Jak? On si tam tak čupí. Pohodička a ja som tam s rám prišiel. Nechcem, aby si ma healoval, ona nás uvidí. Prečo by nás videla? Ona má pery na to. Teraz ma môžeš healovať, keď sme volám v rádius. Nie, ona tu je. Veď práve preto. Piča vyjebal. Všade. Prezávod. No je na supporte medzi genami. Ja ju jebem, ty kokot, ona supportuj. Zase boli? Ajajaj. Ja som tu kusel od teba. Takže tu je ešte tretí gen. Pekne, Peter, kurva. Čo? Dobre ti je tam v tom rožku mapy. Čaká, ty si jeden taraz, čo som robiť. Ja neviem upravovať gen. Hej, do piče by som tak chcel hrať dobre do piče za tú Nursku. To je no. No aj 20, 20-ka level, to je. No tak bude 20-ka level, tak dám report. Ako level nie, ale ako podľa toho, aké budem mať tieto perky. Tak budem mať jeden perk a on má. Však ten kontrát z toho má hodnú, dobre. Si to niekto zahral po pol roku, aby ho tu idete hneď reportovať, chudák. Jasné. Rianu, mám jazvu, Jakub? Pohodi. Ukáž, či Petrik sa posunul z rožku mapy? Neposunul. Náš je mŕtvý. Prečo ja som tak blízko počul, aby to nebolo ďalej? No lebo sa portuje, Petr? Poď ku mne, poď ku mne. To stíham. Nestíhaš. Ona ťa nevidela, ja to nechápem. Teraz ti vidí lekárnice, ty pepegič. Tak to nie. Nevidela ma. Jakub, nevidia to, čo vidíš ty. Jakub, vidí normálne milimetrovú túto. Oni sú slepí, ako koľko dole. Ide potom našom. Ja to ide pri mne. Veď, ale ide potom kurva našom, ti hovorím. To som ja. To má hneď ďalší. To je veľa haku. Čo robíte náš? Beží.
Nie, mŕtvy. No pozera sa na ňa. Mm-hmm. Čaká, kedy sa rozpavne ten hák. Na 100%. Bež. Bež. Oni sa jak rýchlo respawnú tie háky do piče. No. Ide za tebou Peter. Si piči. Nie. Tak toto ma nemôže vidieť. To nie, tak to nie. Vede na nie hlúcha, Peter. Jasné, že... Z toho, že už je slepá, je to akože jedna vec, ale hlúcha není, no. Kde sa tebo? Hrada je vieč. Mám pocit, alebo sa mám mezerníkovať. Mezerníku. Počkaj, počúvaj ten zvon. Nemusíš máchať, aby som to rád aj počul. Len máchaj, Peťa. Ako keď ty robíš, ale vzadu. Čo? Ako keď ty píšiš, alebo ako? No za to isté, to je moje také ono pohľadenie na dušu, keď ja píšem. Žeby? A ten mikrofón je aj pri klavesnici? Žeby? No a čo? Ale... Nemáš ten rytmus taký. Aj no. On môže byť iná žena kombajne, ten heč. Aj, moje posledné chvíle v tom posledné. No, ty ideš. To 12 tisíc mám len? Brane, ty máš tiež 12. No, budem mať minimálne 17, keď utečiem. A máš ešte? Nemá. No, by ti ho ona nezabrala. Protože toho tam toho prvý nájde. No aj tu môže byť, no. Hore nemôže byť, čo? Môže byť. To by som ale počul. Ešte na tých kopčekoch často býva. Ale tu by si tiež počul. To nič. Tisícka for free. To mi dá, že tuto obaja len hľadáme. Mhm. Štiestičko. Ešte kurva štičko. Ale. Ja som zase klikol na ten rift vyjebaný.